Dobrý deň, vítame vás na tlačovej konferencii Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, na ktorej vám predstavíme nový projekt na podporu udržania zamestnanosti, teda našu prvú pomoc zamestnancom, podnikateľom a živnostníkom. Informovať vás bude minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajniak. Pán minister, nech sa páči. Dobrý deň prajem, dámy a páni, ďakujem, že ste prišli, aby ste nám pomohli sprostredkovať všetky potrebné informácie ľuďom, zamestnancom, podnikateľom SZČO, akým spôsobom môžu žiadať o túto prvú sociálnu pomoc. Keď sme túto prvú sociálnu pomoc pred týždňom predstavili, povedal som, že to je najrozsiahlejšia sociálna pomoc v dejinách Slovenska. A dnes chcem povedať, že je to aj najrýchlejšie pripravená takáto veľká sociálna pomoc, pretože od uznesenia vlády až do dnešného dňa, keď vám ju s radosťou môžem predstaviť, akým spôsobom bude technicky prebiehať, prešlo iba 5 dní. Chcel by som poďakovať tým 13 000 ľuďom, ktorí pracujú na úradoch práce, na ústredí práce sociálnych vecí a rodiny, ale aj na ministerstve práce sociálnych vecí a rodiny, že týchto 5 dní pracovali, tak povediac, v trojsmennej prevádzke, bez ohľadu na akékoľvek osobné voľno. A vďaka tomu vám dnes môžeme predstaviť, ako to bude fungovať. Prvá najdôležitejšia informácia spočíva v tom, že od zajtra od 12.00 spustíme internetovú stránku, web, na dvoch domenách. pomahameľuďom.sk a neprepúšťaj.sk. Na oboch týchto weboch bude ten istý obsah, ktorý sa bude na oboch týchto weboch pravidelne upgradovať podľa situácie a podľa potrieb. Ak vám môžem predstaviť teraz tie základné ukazovatele, ak môžeme ísť ešte na prvú stránku. Toto bude tá vstupná stránka, na ktorú sa každý dostane. Ak bude scrollovať ďalej alebo klikne na viac informácií, tak sa dostaneme na druhú stránku. Pomoc udelujeme alebo poskytujeme v dvoch prípadoch. Prvý prípad je, že zamestnanci pracujú u zamestnávateľa, ktorý bol ľudovo povedané rozhodnutím vlády kvôli koronakríze zavretý. Presnejšie je to povedané tak, že rozhodol o uzavretí prevádzok Úrad verejného zdravotníctva, konkrétne Úrad hlavného hygienika. Čiže tam na tom odkaze si každý bude môcť pozrieť, či spadá do tej prvej kategórie pomoci. Druhá kategória, to sú zamestnávateľia SZČO, ktorým v marci tohto roku, ktorí zaznamenali v marci tohto roku pokles obratu. Od pondelka 12.00 budeme príjmať žiadosti v tej prvej kategórii, tí, ktorí sú ľudovo povedané zavretí z rozhodnutia vlády. Od stredy 12.00 budeme príjmať žiadosti v tej druhej kategórii. Teraz poďme znovu o slajd ďalej. Tu je vždycky informácia, kde sa ľudia dozvedia, že čo je dôležité nezabudnúť. A samozrejme je tam aj varovanie, že v prípade, ak niekto uvedie nesprávne informácie v tejto žiadosti, aké sankcie mu za to hrozia. Môžeme ísť ďalej. Teraz sa bavíme o tom prvom prípade, ktorý bude spustený od zajtra, pondelka o 12.00. To sú zamestnávateľia, ktorí museli svoje prevádzky zatvoriť. Dostanú tu kompletné informácie, že kto je oprávnený žiadať, pre koho je oprávnený žiadať, akú výšku príspevku môže žiadať a aké je to oprávnené obdobie. Čiže od 12. marca tohto roku, kedy Úrad verejného zdravotníctva vydal rozhodnutie o zavretí niektorého typu prevádzok. Môžeme ísť ďalej. Znovu budú mať, v tomto prípade by som chcel povedať, že prejdeme si neskôr aj žiadosti a výkazy, ktoré budú musieť títo ľudia podať, alebo títo zamestnávateľia. Ale budú mať k dispozícii v tých linkoch všetky potrebné informácie o tom, aby vedeli tú žiadosť správne vyplniť. Bude tam k dispozícii samozrejme aj manuál, aby vedeli presne, ktorú kolónku ako majú zaškrtnúť. Môžeme ísť ďalej. Toto je ten pokles tržieb, ten si iba prejdeme. To začne fungovať od príjmania žiadosti, začne fungovať od stredy 12.00. Môžeme ísť ďalej. Máme tam dve tabulky, na to by som chcel upozorniť. Prvá tabulka sa týka marca. Keďže v marci sa jedná iba o polovičné obdobie mesiaca približne, tak stačí aj polovičný pokles tržieb. Ale samozrejme aj tá vyplácaná pomoc
bude alikvotne znížená na tú polovicu marca. Od apríla sú tie poklesy tržieb zadefinované tou vyššou pomocou a tam to je to číslo, ktoré poznáte, ktoré bolo zverejnené pred týždňom. Môžeme ísť ďalej. Znovu je popísané cieľové skupiny, koho sa týka, na koho môže žiadať. V tomto prípade máme dva typy žiadosti. V tom druhom prípade 2A a 2B. Žiadosť A je určená pre zamestnávateľov, ktorí budú žiadať samozrejme o preplatenie tých 80%, pardon, v tomto prípade o tie jednotlivé sumy podľa poklesu tržieb. Žiadosť B je určená pre SZČO, ktorý bude vyžadovať pomoc aj na seba. Táto žiadosť B v tomto prípade ju si bude môcť uplatniť aj živnostník, ktorý bol zavretý z rozhodnutia vlády, ale bude si môcť uplatniť aj túto žiadosť B, pretože tam môže žiadať o podporu na seba, fyzicky ako živnostníka, pretože živnostník sám seba nezamestnáva. Môžeme ísť ďalej. Znovu upozornenia. Môžeme ísť ďalej. Teraz by som chcel prejsť veľmi jemne, skrátene ten výkaz. Pardon, toto je žiadosť, ktorú budú podpisovať, alebo teda vyplňať žiadatelia o pomoc. Odprezentujeme dnes dva typy žiadosti. Prvý typ žiadosti vyplňa ten, kto bol zavretý z rozhodnutia vlády, alebo teda z rozhodnutia Úradu verejného zdravotníctva. A tento zamestnávateľ nemal uzavretú kolektívnu zmluvu. V prípade, ak mal uzavretú kolektívnu zmluvu, bude vyplňať druhý typ žiadosti, ktorý hneď o chvíľku predstavím. Máme tam predstavené jednotlivé kolónky, ktoré by som chcel tie najpodstatnejšie prejsť. Samozrejme názov firmy, odkiaľ je, kde bola, to znamená adresa, typ spoločnosti, kedy vznikla, v akom registri je zapísaná, v prípade, že sa jedná o obchodný register a ide o právnickú osobu, tak v obchodnom registri, ale môže to byť aj živnostenský register, pokiaľ ide o SZČO. Dôležitý je údaj, ktorý si skúsim nejako ukázať, aby to bolo vidieť aj... Jedná sa o tento údaj. To je predmet prevažujúcej činnosti. Môže sa stať, že niektorí zamestnávateľia nebudú presne vedieť z pamäti, zistiť, že aký je predmet ich prevažujúcej činnosti. Budú tam mať podrobný link, akým spôsobom sa... Budú tam mať link, na ktorý môžu kliknúť, aby zistili podľa svojho IČa, ako sú vedení, ktorý je ich predmet prevažujúcej činnosti. Druhá dôležitá vec, ktorá je, že aby sa ľudia neprekvapili, kvôli európskym pravidlám, ktoré sú stanovené na čerpanie tohoto typu schémy pomoci, je tam taká kolónka, ktorá možno niektorých prekvapí. To je táto. Sú tam tri možnosti. Prvá možnosť je, že či podnikajú v oblasti odvetvia rybolovu a akvakultúry, alebo poľnohospodárskej prvovýroby, alebo iné. Ľudia na 99,9% budú zaklikávať iné, pretože samozrejme v oblasti rybolovu podniká veľmi málo subjektov na Slovensku. Hovorím to len preto, aby sa ľudia neprekvapili, že tam tá kolónka je. Treba zaškrtnúť tú kolónku iné. Potom tam máme prevádzku, v ktorej podnikateľ, zamestnávateľ podnikal. Ak podnikal vo viacerých prevádzkach, vyplnie všetky prevádzky, na ktorú si chce uplatniť túto pomoc. Dôležité je dole zaškrtnúť, o aký typ podniku sa jedná. V zásade, veľmi zjednodušene, znovu tam bude link, kde si to budú môcť overiť, ale mikropodnik je do 9 zamestnancov, malý podnik od 10 do 49, stredný podnik od 50 do 249, veľký podnik od 250 a viac zamestnancov. Keď si prejdeme na ďalšiu stranu, tam budeme vyplňať štatutárov a zodpovednú osobu, ktorá bude kontaktná osoba zamestnávateľa. V prípade, ak bude treba vyplniť viac štatutárov, môže sa v niektorej firme stať, bude sa dať nakopírovať tak, aby mohli vyplniť toľko štatutárov, koľko je potrebné. Rovnako aj v tých predchádzajúcich riadkoch, ak má náhodou príliš veľa
alebo viac prevádzok, než je koloniek, bude sa to dať nakopírovať tak, aby mohol vyplniť všetky prevádzky. Potom nasledujú čestné vyhlásenia. To je to, čo sme hovorili, že sa snažíme maximálne zjednodušiť proces, aby tie žiadosti mohli byť spracované čo najrýchlejšie. Doporučujem každému, aby si to prečítal, ale nie je tam nič, čo by nemal vedieť s kľudným svedomím podpísa ten, kto sa správa zodpovedne a nechce túto žiadosť zneužiť. Úplne na záver. Máme upozornenia a poučenia. Ak niekto vyplní túto žiadosť vedome, nesprávnym spôsobom a poskytne nepravdivé údaje, tak aké sankcie mu za to hrozia? Potom by som prešiel na výkaz. V tomto výkaze, ktorý je veľmi jednoduchý, chcem upozorniť na jednu technickú vec. Táto kolónka to je číslo dohody. Dohoda bude ten dokument, ktorý bude podpisovať žiadateľ s úradmi práce. Zostane v tejto prvej žiadosti nevyplnená, pretože ešte nebude mať číslo dohody. Za apríl, keď bude žiadať, teraz žiada za marec, už tam dodá to číslo dohody, ktoré bude mať na svojej zmluve, dohode uvedené. Ďalšia vec, ktorú by som chcel upozorniť, je, že tuto sa stále bavíme o tých, ktorí nemajú podpísanú kolektívnu zmluvu. Toto sú zamestnávateľia bez kolektívnej zmluvy. A budú vyplňať to, čo účtovníci, ale myslím si aj väčšina SZČO a zamestnávateľov veľmi jednoducho vie, že v tých kolónkach bude treba vyplniť priezvisko, meno, rodné číslo zamestnanca, na ktorého žiadajú. Bude treba vyplniť vymeriavací základ, to znamená zjednodušenie hrubú mzdu. A bude treba vypočítať priemerný hodinový zárobok pre pracovnoprávne účely. Tu chcem upozorniť, že budú vyplňať za posledný kvartál minulého roka, čiže roka 2019. Ďalšia kolónka, táto je dôležitá. To je ten počet hodín, kedy mal zamestnanec prekážku v práci. Čiže vzťahuje sa na neho to obdobie, alebo takto vypočítame to obdobie, tú sumu, o ktorú by chcel žiadať. Ďalšia kolónka je 100% mzdy a ďalšia kolónka, tá zelená, to je tých 80%, ktorému bude preplatené. Samozrejme, že potom v apríli sa tento výkaz zmení tak, aby platil na ďalšie žiadosti, ktoré už pôjdu potom za celý mesiac, ten aprílový. Čo je dôležité uviesť, a to chcem všetkých veľmi pekne poprosiť. Kvôli zjednodušeniu spracovania týchto žiadostí, ktorých predpokladáme 250 tisíc, v prvom prípade to sú tie zavreté prevádzky, tam ich predpokladám 50 tisíc, v tom druhom prípade pokles tržie predpokladáme zhruba 200 tisíc. Aby sme to vedeli čím rýchlejšie spracovať, tieto vyplnené žiadosti a výkazy, prosím, posielajte nepodpísané. Neskenujte ich, nedávajte tam nejaký skenovací podpis. Sú to dva elektronické súbory, excelovské tabulky, posielate ich nepodpísané na adresy, elektronické adresy, budete ich posielať elektronicky, na adresy úradov práce, ktoré sú príslušné podľa prevádzky. Ak má niekto viacej prevádzok, bude posielať túto žiadosť na elektronickú adresu úradu práce v sídle svojej firmy. Prečo to takto robíme? Aby sme nezahltili ten systém a aby to spracovanie prebiehalo čím rýchlejšie. Do 24 hodín potom, ako bude poslaná žiadosť a výkaz, dostane každý žiadateľ potvrdenie o tom, že žiadosť bola zaregistrovaná. Od 14. apríla bude jednotlivé úrady práce budú posielať dohody buď do elektronickej schránky, ak ju má podnikateľ, zamestnávateľ aktivovanú na prostredníctvom domény slovensko.sk,
alebo poštou, ak túto elektronickú schránku nemá aktivovanú. Tieto dohody bude treba podpísať a obratom buď elektronickou formou ten, kto má zaručený elektronický podpis, alebo poštou poslať naspäť, alebo doniesť osobne podpísané do podateľní príslušného úradu práce. Do 24 hodín od doručenia podpísanej žiadosti začnú Národné úrady práce posielať príslušné peniaze jednotlivým zamestnávateľom a žiadateľom, čiže technicky. Ak 15. bude žiadosť už, alebo teda toho 14., ak to niekto podpíše naspäť, 14. apríla, niekto elektronicky podpíše cez zaručený elektronický podpis a pošle to naspäť, 15. odídu prvým žiadateľom peniaze, 16. apríla je prvý termín, kedy ich môžu mať zamestnávateľia na účtoch. To je ten termín, kedy môžu prví zamestnávateľia mať na účte peniaze za jednotlivých zamestnancov, o ktorých žiadajú o príspevok. Dámy a páni, chcel by som poprosiť všetkých žiadateľov o trpezlivosť v tom, že takýto veľký objem žiadosti, 250 tisíc, tam musíme počítať s niektorými drobnými nezrovnalosťami, a problémami technickými, ktoré budeme priebežne odstraňovať. Chcem vás informovať, že sme zriadili call centrum. Číslo toho call centra bude samozrejme na webovej stránke uvedené. A bude pripravených 70 operátorov, ktorí budú odpovedať na všetky prípadné otázky žiadateľov. Napriek tomu, že sa snažíme vyjsť maximálne užívateľsky v ústrety všetkým ľuďom, ktorí budú posielať tieto žiadosti a výkazy, chcem poprosiť o trpezlivosť, lebo takýto veľký objem žiadostí za tak krátky čas možno v dejinách Slovenska ani nebol doteraz realizovaný. Takže naozaj ešte raz chcem poprosiť všetkých o trpezlivosť. Ešte raz chcem poďakovať všetkým ľuďom na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, na úradoch práce, na pobočkách sociálnej poisťovne, ktorí si vzali túto vec za svoju a snažia sa maximálne výzvu ústrety tým ľuďom, ktorí budú žiadať o žiadosti. Pracovali v trojsmennej prevádzke a veľmi si vážim to, že napriek tomu, že boli obavy, či niektorí zamestnanci nebudú ľudovo povedané frflať, že budú mať takýto nadmerný objem dodatočnej práce, veľmi si vážim to, že práve naopak pracovníčky a pracovníci úradov práce sa dobrovoľne hlásili, že chcú s tým pomôcť. Veľmi si to vážim a chcel by som im za to poďakovať. Chcel by som sa ešte opýtať kolegov z toho technického hľadiska, či som nezabudol na nič podstatné, čo by ľudia mali vedieť. Ak by sme aj na niečo zabudli, tých 70 ľudí v call centre bude od zajtra, od tej 12. hodiny pripravených zodpovedať akúkoľvek otázku a nasmerovať žiadateľov, že kde majú kliknúť alebo kde tú informáciu vedia nájsť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Ďakujem veľmi pekne, takže záujem. Nech sa páči, teatri. Nie len, že budeme, už sme žiadali, takže mám dobrú správu. Začnem tou druhou otázkou. Vyzerá to tak, že teda v piatok príslušné orgány Európskej únie rozhodli o tom, že nebudeme musieť ten horný strop uplatňovať. Ešte si to necháme potvrdiť nejakým formálnym procesom. A v takom prípade v priebehu budúceho týždňa by sme mohli pristúpiť k tomu, akým spôsobom budeme poskytovať túto alebo obdobnú pomoc aj zamestnávateľom, ktorí majú nad 250 zamestnancov. Ale chcem upozorniť, že aj zamestnávateľia, ktorí majú nad 250 zamestnancov, môžu žiadať o túto pomoc. Akurát, keďže majú viac ako 250 zamestnancov, tak v
v tom ideálnom prípade ju dostanú na tých 250 a na toho 251. už nie. Ale tento limit padol, takže budeme rokovať s pánom ministrom financií, s pánom premiérom a s kolegami na vláde, že akým spôsobom čo najrýchlejšie začať túto pomoc alebo možno nejakú inú schému aj pre tých, nazvime to, veľkých zamestnávateľov. Druhá vec, ktorá v tejto súvislosti prebieha, sú rokovania so zamestnávateľmi a odbormi o tej schéme tzv. Kurzarbeitu, ktorá týmto sa nám uvoľňujú možnosti, akým spôsobom k tomu pristúpiť. A ja verím, že v priebehu niekoľkých dní budeme môcť predstaviť spoločne na vláde, ak by som povedal, toto je prvá sociálna pomoc. Druhá sociálna pomoc, to boli tie odklady, hypoték, splátkov, úverov a tak ďalej, čo bolo predstavená v piatok. A toto by mohla byť taká tretia pomoc. Verím, že v priebehu pár dní ju predstavíme. Čo sa týka kontroly. Kvôli tomu, aby sme tie peniaze dostali k ľuďom v prostredníctvom tohto balíčka prvej sociálnej pomoci čo najrýchlejšie, tak tá kontrola bude prebiehať spätne. Na základe tých údajov, ktorí ľudia vyplnia v žiadosti a vo výkaze, budeme vedieť spätne skontrolovať, že či niekto nepodvádzal. V čase vyhlásenia mimoriadnej situácie, v ktorej sa nachádzame, by som chcel upozorniť tých potenciálnych podvodníkov. Viem, že ich bude mizivé percento, ale vždy to nejaký takýto paraziti chcú skúsiť, že tie trestné sadzby a sankcie budú teda uplatňované na tej hornej hranici, aká bude možná. Čiže chcel by som predtým varovať. Ďakujem. Ďalšie otázky? Ak už není záujem, tak vám ďakujeme za účasť a prajeme vám ešte peknú nedeľu. Prajem peknú nedeľu. Všetko dobré.